Dobré ránko, čaute. Dneska je štvrtek, som tu štvrtý deň a akurát som prišiel do Pattaya Floating Marketu, čo by mali byť akože vlastne loďky na vode a tam by mali byť akože obchodíky. Doniesol ma sem, prišiel som zase skútrom, hentým modrým, to použil som Grab aplikáciu a stálo ma to asi nejakých 2,50 alebo niečo a nehal som mu 20 dýško, ako vlastne nejakých pár centov, 50 centov. A rovno ma zavedol aj donútra a išiel so mnou a dal lístok to tej, čo predáva lístky, tak asi on dostáva nejakú províziu za to, že ma tam doviezol. Pravdepodobne, lebo tam aj čakal so mnou. Akurát, že som čakal, že bude lístok o niečo menej, lebo stojí 200 batov a to je nejakých 6 eur a ja som sa mi zdá, že bol, videl som zájazd niekde, nie že zájazd, ale kúpiť tiket na internete a to bolo niečo 3 eur a niečo, takže o niečo ma to vyšlo asi drahšie, no nevadí. A no a nič, a idem to sem pozrieť dneska, to je môj plán, tak idem pomaličky asi aj donútra. A asi toto už je môj asi posledný výletík, lebo už som tu asi videl to, čo som asi väčšinou chcel, takéto, čo sa týka zájazdov. Tak potom už len budem po meste behať a podobne. Takže idem donútra. Dobre, takto som prešiel teraz vstupom a ideme tadeto. Asi cez zelené. Tak toto je ten floating market. Ale nie, nejaký portál. Nejaký slon. Sú také pekné slečny, hneď vedľa. Hello, how are you? Hello. No, thanks. I love you. You look great. No, a toto boli títo. Dievčence s bimbišom. A vždycky povedia I love you. Tak čo, no. Aspoň niekto ma má rád. Aj keď má bimbiš. Kokos, ale tie ladyboyovia vyzerajú o dosť krajšie, tie kokos, jak normálne ženy do tváre toho. Ja neviem, čo to, či to majú plastiky tak spravené, alebo čo, ale oni sú vážne, že pekné. Títo možno ani neboli až tak, ale som videl, že som videl fakt pekné, pekných ladyboyov. Ale vidím, že chlapi sa po nich dosť otáčajú, takže sú tu všelijakými s rôznymi chuťkami. No dobré, toto som teraz už tu. Tu asi je toho dosť veľa. Aha, tu je už voda. Že mi padne telefón do vody. Takto na vode by to malo byť celé. Idem tajeto. Vidím, jak to je veľké, lebo sa mi to zdá byť také menšie, ako v Bangkoku, čo je. Oblečenia. A nie, toto vyzerá na obrázku troška hustejšie. Takéto, keby to tu je. Možno ešte aj málo hodín. Že sú tu ešte nie toľko veľa turistov. To je vlastne keby vybudované, ja neviem, toto není ani rieka podľa mňa, lebo na mape to nevyzerá ako rieka. Takže toto bude len nejaké jazero. A na tom postavené takéto domčeky je urobené akéby kanály z riekou a vyzerá to ako keby to bola rieka, aspoň môj názor. No
A fakt to vyzeralo na mape, to vyzeralo ako nejaká kocka. A to je celé. To sa tu vozá už Indovia. Dobre, pokračujeme, to je to. Kropa je v očách. Cena jedál je tu celkom lacná. Keď sa mi to nejako nechce veriť, aká porcia to bude. Si asi pripravia aj oni jedlo, potom idú na loďku a predávajú to okolo tým, čo sa plavia na lodi. Pekné to tu ako celkovo, tak dobrý dojem to dáva. Takí oni sú tu. Neviem, čo znázorňujú títo. Toto vyzerá jak nejaký pôrod. Pravdepodobne. Toto je malé dieťa. Na to si len dáva šlofíka. Čo je toto? Zlé deti tu zatvárajú. Iba hlava im trčí von. Vlastne to je toto, áno. Takže presne. Keď neposlúchaš, budeš tu zavretý. My máme do kúta, oni majú do klietky. Neviem, čo je lepšie. Vyzerá mimo. Čo tu? To sú nejaké bylinky asi. Sú košičky. Ploché. No, neviem, či to je škorica alebo niečo, ale ostatné ani nepoznám. Si robili táboráčik. Idem asi ďalej. Urobím najprv videjko a potom si toto pofotím, lebo nechce sa mi to furt vypínať, prepínať. Potom hovorím, že to je ťažké tu voľačo robiť, že tri veci naraz, len musím urobiť video na YouTube, fotky urobiť nejaké a potom ešte urobiť nejaké videá na Reelsy, takže opačne otočené. Takže roboty a roboty. Stará loďka. Pattaya food. Že by tu takýchto bývali predtým. Má to aj elektrínu. Asi ani Wi-Fi na to není. By som nechcel bývať. Takže hen tak, keď je to plné, tak ešte teraz je tu dobré, že není tu toľko turistov. To tu môže byť asi aj plnšie. Na túto loď asi nemám ja lístok. Nie som si istý, ale myslím, že to bolo zadrahšie. Ale ja osobne už som na tom bol. V Bangkoku. Tak
nepotrebujem na to ísť znova. Myslím Bangkoku pred 5 rokmi, nie teraz. Takže ja som si to už užil a mám doma aj kopu videí, ktoré som ešte nikde nezverejnil. To sú také staré nástroje. No, len toto je len váha po záruke. Nejaká kapela sa začne za chvíľku hrať. Dneska som inak zaspal. Som vstal až o 10. Neviem prečo som odignoroval budík. Ale inak bol som včera na olejovej masáži, takže možno preto som sa až tak dobre vyspal. Som mal uvoľnené telo. A ideme hentade. A tým pádom som až o 11. vyrazil z domu, kým som si dal raňajky ešte a podobne. Takže keby som vyrazil skoršie, tak určite možno nie také teplo ako teraz. Iha, košičky. Prečo sa nikto tak nepotí, len ja? Čo som takýto stý, alebo čo? Nemám až toľko tuku. Ale jedna vec je dobrá. Aspoň schudnem. Však nejem toľko ako doma. A mám dosť pohybu. Každý deň nakráčam asi cez 12 000 krokov, takže mám takéto klobúčiky za stovku. Kto by to vláčil za sebou. V pondelok letím lietadlom, takže určite to bude dosť komplikované zase sa zabaliť. Tu teraz si spomínam, ja som zabudol vodu doniesť z domu. Aha, takéto košvelky. Gazda, to je pre teba, ak pozeráš. Možno keď budem odchádzať z Thajska, tak si kúpim voľakú košelu a ja takúto. A je to ľahké, takže nezaberá to ani veľa miesta. A je to, myslím si, že toto v košeli chodiť je pohodlné. Tu už aj neviem, že či je nejaká voda. Čo tu vlastne je? Pozriem na ten most. To sú vyzerá, že je tam asi jedlá. Ja, to je dosť veľký areál ešte, ak pozerám. On to ešte ide až hen tam ďalej. Pekné aj toto. Ha, oni to majú aj na vode, aj na kolesách, hen to auto. Takýto výhľad odtiaľ to. Idem tam tým smerom. Pochutinky. Kto by si dal? Ja, to sú taký šťavnatý, masatý. Ňamka. Vyskúšam asi džús z onej, z tejto trstiny. Nevedela mi povedať, že či ľad je z flaškovej vody alebo z oného, z kohútika, tak radšej si nedám ľadom.
zaujímavé. Dostal som za 2 eurá tú tónu drink z cukrovej trstiny, že idem to ochutnať. Idem ochutnať prvýkrát drink tej cukrovej trstiny. Není to zlé, ale neviem povedať, čo mi to pripomína. Niečo ako keby žltý melón, ale menej aromatické. Nie, aromatické to je, ale menej aromatické ako žltý melón. Jak žltý melón, keby tam je uhorka. A ako uhorkovo to moc necíti, je to sladké. Ešte keby tam je ľad, mohlo by to byť zaujímavé s ľadom len. No neviem, fakt neviem. Neviem to identifikovať. Ale není to zlé. Majú zaujímavé trička. To je celkom dobré. Neviem, či by som si to v šuranoch obliekol. Ale vyzerajú fajn. Alebo takéto niečo. Kopu týchto bielých, ľahkých, hladkových. To by som si to možno tiež takéto niečo kúpil. Také sa dobre nosí. Rybičky. Rukuj, slečna. Čo, takýto ružový klobúk by sa mi nehodil? Neviem, už vyzerá, že som na konci. Tu sa vychádza von. Len tam je zase asi nejaký iný vstup. Tak to idem asi otočiť a idem. Idem skúšať ísť tady to. A idem asi naspäť k tomu ešte tomu marketu, lebo vidím, že asi bolo celkom krátke. Asi to ani nie je také veľké. Vyzerá to tu, že je tu viac týchto obchodov na suši ako na vode. V Bangkoku to vyzeralo úplne inak. Tam bolo veľa tých na vode tých predajcov a podobne. Tam každú chvíľu niekto otravoval. No aj vadí. Stačí takéto malé, aspoň sa nenachodím. Čo som našiel? Barbeky z krokodíla. To by bola dobrá možnosť teraz skúsiť. Že by idem na to. Za 50. Asi to idem aj skúsiť. Yeah. What is different between this? Black pepper, barbecue, mala spicy. What is it? Crocodile meat. And this? Black pepper, barbecue, mala spicy. Ah, I will try barbecue. Okay. Ja keby neviem, že to je krokodíl. Není som hladný, ale je to ako jednoduchá, takže pohodička. Nezapne grill, len to ugrilluje, neviem, s horákom.
toto je nejaký black pepper, toto je barbecue a toto tretie aj malá spicy. Aha. Čo tu je to napísané, Doriti? To som si nevšimol. Ah, thank you. Ok, odložím kameru na chvíľku. Takže mám konečne to krokodílie meso, po ktorom som dlho túžil. Dúfam, že to je krokodíl, nie je to nejaký kura. No ideme na to, koštujeme to. Stalo ma to 50 batov, čo je ani nie do eura. Také tuhé. Ako by bolo málo upečené, ale to... To asi nie. Také žuvačkové. Chuťovo ťažko povedať, že čo to je. Nechutí mi to ani ako kura, ani ako morka. Nič čo poznám, ale možno to je tým, že máme to barbecue na tom, takže... No ja neviem. Možno keby to jem ešte s rýžou, alebo s nejakou prílohou by to bolo lepšie, ale takto samostatné, čo ja viem. Ani kuracie prsa by mi asi tak nechutili samostatne. Dobre, ale za pokus. Hádam sa, z toho neposerem. Dobre. No dobre, idem sa tu ešte troška pomotať a idem asi odtiaľ to preč. To mám asi skoro celé vechnuté. A no, to krokodíle meso, no však jedol som to. Ale že by som si to asi dával. Ale fakt, keby to mal možnosť prílohou s rýžou, alebo tak volať na tanieri, tak je to iné ako takto samostatné meso, neviem. To mi nejako nešmakuje až tak, ale... A možno to meso bolo tuhšie, aj kvôli tomu však záleží možno aj od krokodíla, že či je starší, mladší, neviem. Tak. Ale fajn, za pokus to stálo. Nechce sa mi strieľať gumičky. Už fakt človek na barjaké hlúposti tu oné hodí peniaze, tak môže mi zajtra do bankomatu zase. Čo je toto? Čo nebude, niekto boxuje na týchto oných. Sa postavia na to a box. A tak tu sú tri ulice potom, aj táto stredná toto a hentá krajná ešte. Tak ešte nemám všetko obehnuté. To je pekné. Loďky asi nebudú prechádzať po tejto ceste. Cing cing. Cing cing.
coconut pancake. Som ešte tiež nemal. Akože palacinka. Pancake, nie? Pečená kukurica. Oni pečú kukuricu takto v šupke rovno. Tak aj to môže byť zaujímavé, že neviem prečo my to robíme doma rozbalené. Možno keby to robíme hentak, sa to ešte dobre udusí. No dobre, idem odtiaľ, to už teda ozaj. Už tu som to obehal aj možno aj dvakrát a je tu strašne teplo. Len teraz neviem kam pôjdem, lebo chcel som ísť do takej reštaurácie jednej, čo je, poznám z Instagramu, že celkom dobrá. A jedna hodina, no a teraz som mal to krokodílie maso, o 11:00 som mal raňajky. Nie som ani moc hladný. Tak teraz čo mám robiť, no lebo keď zase odtiaľto pôjdem domov, tak už potom čo zase budem doma. A idem aspoň do tej oblasti, asi tam, kde je tá reštika, pomotám sa, možno potom vyhľadoviem a uvidím. Hej, Kuťko, akurát ma, taká malá čivava na mňa, akurát ma vyložil skúter, taxi, grab a idem do tej reštiky teda. Ešte to bude asi nejakých 11, vlastne zlú adresu som mu dal, no neviem, podľa Google Maps mi tú reštiku ešte ukazuje 11 minút, peši, tá je to, po tejto ceste. Nevadí, no, prejdem sa troška. Ja neviem, či to není to s tou žutou strechou. Ale nie, toto je to logo. Toto kura. To je voláky. Neviem ten názov, ale idem si asi sem sadnúť. Uha. To je plné ľudí. Plné ľudí. Ale aj tu je kura. Ono to patrí, asi obidve patria pod jednu. Pod jednu značku. To je známy, asi dosť známy reťazec alebo reštika. Neviem, ktoré je presne to, ale idem si sadnúť. To je malo byť toto žlté taktiež. Pozorám, či vidím tu majiteľku. Asi zatiaľ momentálne nevidím. A teda ona tu aj nemusí byť. Na čo to tak roznáša. Má také veľké cecky, ale tak nie je za to sem idem, že má veľké cecky. No proste viem, že s tým vyniká. Celkom. Neviem, či ísť sem, alebo tam. Ale však tu nie je ani vstup, ale idem sem. To je asi všetko jedno spojené. Dobre. Najlepšie na tom je, že... Do you have English? No English, OK. Tak to bude sranda vyberať. Pasa, no. Ale je to tu pekné znútra. Potom sa pri mne usmievali taká partička, neviem, rodinka, neviem čo to boli. Alebo som ich točil, tak mi aj kývali. A neviem, voľa čo si vyberem, no. Idem na to. Ale majú to tu strašne veľa. Strašne veľký výber a strašne lacné ceny. Veľa toho tu vidím, že sú tu za 50 a podobne, ale fakt neviem, čo to všetko je, ty kokos. No dobre, idem to skúmať. A ešte toto, a to som tu našiel. Toto sú tie prsia, čo som hovoril. Toto je vlastne tá baba. To je tá majiteľka. No ona je celkom srandiská všetko na tých videách, čo sledujem na Instači. No dobre, idem na to. Tu noodle soup nemajú, tu ono je, tak som si vybral toto kura. No neviem. Ťažko fakt vybral to, akože čo to je. Hen tam jedna nerozumela a takéto porcia kuraťa, no. A chcel som Wi-Fi-nu a tu mi dali Wi-Fi-nu, ale ja netuším, čo je heslo. A ani vôbec mi to nefunguje pripojiť, takže... A nerozumejú mi po anglicky. Super teda. Ale kura je dobré, no a nechcel som zdať tomu viac, lebo fakt som plný a nechcem sa prežrať. Hotovo, dojedené. Tá omáčka bola super. Prvýkrát som zjedol asi kura s kožou. Dobrá, dobre bolo upečené. Dobre, to je. Dobre, dojedol som, zaplatím a idem na spák na hotel.
Toto je asi koniec dnešného vlogu, takže na budúce. Čaute.